Ideme hľadať drahokamy, crystal, stones, a ešte jaké? Ešte jaké? Portery. Dobre. Takže vybrali sme sa do lesíka Slane hľadať také kamienky a Filipko robí si collection. Môj synček. Myslíš, že nájdeme dačo? Musíme digovať, nie? Oh yeah, that's a good idea. Yeah, but we forget, you know, this, how do you say? Metal detector, innit? Tam sú samé deti? It's okay, nie sú samé. Zdravíme všetkých. No, pozdrav všetkých, Filipko, hej. Zdraví všetkých? Hej. No, aj do Longfordu zdravíme. Čaute. Pozdravujeme aj Dana? Dobre. Všetkých. Všetkých pozdravuje môj synček. Majte sa krásne.